Uh-huh. Oveľa lepšie. To sú nám aj úplne iné šaty. Fakt? No, ja som to chcela mať akože hotové. Ja som veľmi v týchto veciach taká... Neplánujem to moc. Proste som si ich dala na seba a začala som strihať. A som si povedala, že nejak to teda vyzerať bude. Ale predstavu som mala, že chcela som taký ten grécky štýl trošku, že to odhalené rameno. Bolo to krajšie predtým, iba keby som tam dala tú zlatú nič. Bolo by to také jednoduché, pekné. Miri, dá sa podľa teba tá farba umyť vodou? Že to vyperám? Asi už nie. Že to je trvácny sprej? No tak to už bude tak. Trošku ma mrzí, že som tam dala ten zlatý sprej, lebo krajšie to bolo možno, keď to bolo čisto modré, ale tak už som dala už to. Lebo si to ostrihla, ty kokos. Krátke. Piči. Dobre. Čo to bude akože... Počkejte, kvôli to čo? No veď myslela, že bude to vyššie. No nedá sa to tak. Vyšší. Tak, ešte časne som, že nevidel som na časne. Nepozerám, idem vonka pre istotu. Lebo sme dostali modré šaty, tak ja som z toho chcela urobiť nejaký policajský sexy prevlek. No ale ja som ich omylom namočila do farby, tak som ich potom celé pofarbila od tej farby, aby to nevyzeralo divne a vyzerala som ako taká kravička. A potom som odstrihla vlastne topik a ja som ho až moc odstrihla a proste vykúkali mi cecky. Troši ti cecok. Ja viem, ale to proste budem tam na 5 minút a nejak si to ešte nejak schudnem s ceckou do rana alebo čo. Ale ešte ja mám chuť z tohto tu si urobiť kravatu a nech budem taká, že policajtka, chápeš? Aj tak som sa už tuto v kadi sprchovala holá, že je mi to už jedno, opravde. Proste na kamerách už je všetko. A uvidíme, čo na to povie Martin a dúfam, že ho nepohorším.